Krajská metropola stále bez obchvatu, meškajúce spoje MHD pre každodenné dopravné zápchy, chýbajúci centrálny park či zatvorené športoviská. Témy, ktoré sa opakovali v kampani všetkých 7 kandidátov na primátora 3. najväčšieho mesta Slovenska. Prešovčania včera podporili víziu, ktorú ponúkla staronová primátorka Andrea Turčanová. V prvom rade ďakujem za podporu, veľmi si ju vážim a budem pracovať pre vás naďalej tak ako doteraz. Primátor Pavel Haďary sa po štvoročnej pauze o post uchádzal opäť. 8000 odovzdaných hlasov na návrat na radnicu, ale nestačil. Pre mňa je trošku nepochybuteľné, ale i tak ho treba akceptovať. A pevne veríme, že v ďalšom období bude mesto fungovať lepšie, tak aby to občan viac vnímal. Andreu Turčanovú v noci v centrále jej strany prišla podporiť aj rodina. Verila si na 100%, že svoju stoličku obhájí. Jej rival jej už po sčítaní polovice okrskov poslal SMS-kovú gratuláciu. Diana Murdziková, RTVS.